Takže čauko, ja som Preliezli a vás zdravím u ďalšieho videa. Dneska sa zahráme hru, ktorá, už vidíte, Tom Clancy's Division. Táto hra je ešte v alfe a má 43 GB. OK, ale nejdem zdržovať. Ideme pokračovať v hre, ktorú som si stiahol veľmi rád, lebo som fanúšikom hier Tom Clancy. Čo je Tom Clancy The Division? Táto hra je veľmi dobrá podľa mňa, uvidíte. Mňa baví a tých 40 GB, 63 GB, neviem či stáli za to, ale ideme sa vrhnúť do hry. Takže máme misiu na čas. Warning, now leaving the safe area. Máme tu takéto dve zbranie. Tento kód som si ja už dokúpil. To je zbraň, ktorá bola tam a to je taká zbraň. Takže streľba zo zbrane, streľba zo samopalu. Myslím si, že je celkom dobre. OK, ale ideme hrať už teraz, ideme bežať do cieľa. Nechcem to nejako veľmi moc predĺžovať túto hru. Len viem, že táto hra, neviem či asi celá na čas. A takto som urobil charakter. Je to Freddy S. No však ako inak. Náš typ charakterov. Keď sme unavení celkom dosť, tak by sme už mohli pomaly začať ísť tam, ale ešte je veľký. Sa rozbiehame a bežíme. Bežíme. Kde mám bežať? Aha, sem. Tu bude sa strieľať, možno. Agent, get that precinct back under control. If that precinct goes, we lose Brooklyn. A tu sa bude strieľať. Hostiles incoming. Čo sa pobal? Daj ich dole, pole, daj, hej. To je také divné, že sa to medzi nikom skrýva. Sorry za... to čo tak svietí? Jaj, to je dosah granáta. Kde tam? Kto je? Kto je tam? A tam. Bež. Mám byť tu. A mi počkať, dám ich dole môj koltom. Headshot. Není headshot. Granát. Wow. Fú, to tak zahmlieva. Akože myslím, že je to celkom dobrá hra. Tam je tá svíha. To nedáme nikdy. Jaj, tak to už iba toho, tak to skôr povieme. Granát. Nemáme granáty. Kde ste všetci? Tam je za tými. Ideme tam. To je na misie, máme to. Preto sa zasekol. Teraz te zabijem kamoš. OK, úkol dokončen.
Aby ste študovali, že čo také rozmýva, to rozmýva hra. We've got an agent incoming to assist at the Pip, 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 84th, pip, but all pip, entrances pip, are blockaded. pip, pip. Dobre, poďme, dáme to. Vision, that's the best news I've had all month. Try the parking garage in the back. Got that, agent? That's your in. Go get him. Sú tam. Poďme. Ale počkaj. Ak by ste chceli inak sériu, alebo proste dačo videa z Minecraftu, tak natočím. Lebo ešte pred týmto videom som vydal asi kúsok jedno video. Zri. Poďte dole ideš. Alert. Additional hostiles inbound. Tak poď. Ideš dole kamoš. Dole mŕtvý. Kto strieľa? A tam sú. By som mohol skryť trošku stiahnuť. Poďme. Hají. A to je ten zlý. Jdeme na to trošku jinak. Trošku. Tak jdeš dole. A výborné, som radil. Poď. A mimochodom, onedlho už vyjdú videa z GTAčka 5. Hostiles incoming. Poďte. Patrne, nikto tam už není. Ale jasné, že. Dobre, on to dá, ja mu verím. Ty čo robíš? Dobre, ale prebij si normálne. Ja tak nič netrafím. Tak te dám dole. A možno ešte zajtra natočím videa z No More Room in Hell, alebo z hry vlastne volá sa tá hra. Počkaj. Super Hot. No, tu už môžeme ukončiť tento diel. Tam sú. Oni idú. Poďte aj vy. Zostáva na mne. Tak dáme to my. Kde sú ostatní? Tam je. Hostiles incoming. Tam ešte. Všetkých musím zabiť, že? Jeden mŕtvý. Druhý skoro. Aha, granát. Ideš dole. Ideš dole. Ďalší dole. No, tak to by som ukončil túto epizódku, keďže bola veľmi krátka. Ak sa mi nejako páčilo, hoďte like. Ak nie, tak nie. Čaute. A odoberajte ma.